nem Jeruzsálem, hanem Jeruzsálem ellentétes irányba mentek az tanítványok, és mégis elkísérte őket Jézus, és visszavezette őket tulajdonképpen. Ez volt a lényeg. Veľmi zaujímavý príbeh a veľmi je to aj rozhodujúce aj pre naše kresťanstvo vedieť, že nielen vtedy, keď ideme v dobrom smere, Pán Ježiš sleduje tie naše kroky, ale aj vtedy, keď si vyberme ten svoj smer alebo životný štýl alebo nejaké svoje plány si zamontujeme do toho kresťanstva, aj vtedy je Pán s nami. Lenže musíme jednu vec vedieť, že nie sme vtedy v tej prvotnej Božej vôli. A vtedy, keď nie sme v prvotnej Božej vôli, Pán je s nami. Treba si to uvedomiť, že v Mojžišovej knihe je o tom reč, že mali vojsť do zasľúbenej zemi Izraeliti, ale proste oni sa báli a začali vyjadrovať negatívne veci a začali ísť za svojimi vlastnými predstavami a začali proste reptať proti Pánu Bohu aj voči Mojžišovi a sa búrili proti tej prvotnej Božej vôli. Pán Boh sa nahneval, ale ich neopustil. Povedal, za každý jeden deň, za ktorý by ste boli došli do tej zasľúbenej zemi, dostanete jeden rok putovania po púšti. To znamená, že oni za 40 dní v tej prvotnej Božej vôli mohli dosiahnuť tie Božie ciele. Ale preto, že neposlúchli, pretože ich srdce nebolo otvorené pre tú prvotnú Božiu vôľu, nebolo dozreté, oni si vybrali svoju vlastnú cestu. A tá vlastná cesta vlastne bola to, že si spôsobili veľa bolesti. Veľmi veľa proste strádaní a veľa utrpenia si na seba zhrnuli práve preto, že neboli ochotní ísť tej prvotnej Božej vôli. Ale Pán Boh sa ich nezriekol. To je to zaujímavé, že išiel s nimi. On nepovedal Pán, že no, ja už som tu pri cieli, ja tu mám za 40 dní a ja nebudem sa s vami tu trápiť 40 rokov, proste ja vás opustím. Nič také sa nestalo. Vidíte tú vernosť Božiu. Aj vtedy, keď človek si vybere svoju vlastnú cestu, aj vtedy, keď ide v tej takej tvrdosti svojho srdca, zatemnenosti svojej mysle, ešte aj vtedy vlastne Pán Boh hľadí na krok svojho stáda. A on s nimi je. A chráni ich. A pozerá sa na tých, ktorí budú hodní toho, aby došli jeho zasľúbení. Nie na tých, ktorí nie sú hodní. Lebo on dobre vedel, ktorí tí ľudia zomrú na tej púšti. On už dopredu vedel. On im aj povedal. Vy ste si sami povedali svoj súd. Tak urobím s vami, ako ste povedali, ako ste reptali proti mne. Všetko tak. Nič viac a nič menej, ale presne to tak urobím, ako ste hovorili. Hovorili ste proti mne, že či tu máme pohynúť na tejto púšti, či nebolo dosť hrobov v Egypte na to, aby sme si tam vykopali hrob, musíme tu na púšti byť rozmetaní a tak ďalej. A hovorí Pán Boh,
že všetko to, čo ste negatívneho hovorili na seba, všetko to, čím ste poburovali mňa, všetko to s vami urobí. Tu trošku sa zastavme. Božie slovo hovorí, že zo svojich slov bude nepospravedlnený alebo odsúdený. Wow. Predstavte si, že nie ústami Božími budeme odsúdení. Nie Boh si vymyslí na nás súd, ale z našich slov budeme odsúdení. Alebo ospravedlnení. A či ten istý prameň môže vydať sladkú aj horkú vodu, Editka? Nemôže, však? Prosím? Agika. Prepáč, Agika. Ty si Editka, však? Nie, ona je včera neprišla, ona je... Tá Editka neprišla. Aha, rozumiem. Dobre. Takže učinite strom dobrým, učinite dobrým strom a bude aj jeho ovocie dobré. To znamená, že ak ten istý prameň nemôže dávať i sladkú, i horkú vodu, tak to znamená to, že my sa musíme rozhodnúť. Ako vodou chceme byť, akým prameňom chceme byť. Či budeme hovoriť, prepáčte, budem to trošku tak moderne nazývať, pozitívnu reč budeme mať vo svojom živote, a tým požehnáme svoj život, aj budúce svoje generácie, alebo budeme negatívne veci hovoriť o sebe. A budeme pochybovať. A viete, práve vtedy, keď človek pochybuje, vtedy hovorí negatívne veci o sebe. A v nebesiach sa píše pamätná kniha. Aká je kniha tvojich slov. Čo je zaznamenané v nebi, čo si ty všetko hovoril. A tam hovorí písmo veľmi jasne, že zo svojich slov budeš ospravedlnený alebo odsúdený. A tam hovorí veľmi jasne v tej knihe Mojžišovej, môžeme si nájsť aj to miesto, že kde je to napísané, tam veľmi jasne hovorí o tom, že tak, ako ste vy hovorili, presne to, čo ste hovorili, to s vami urobí. Vieš, myslíš na tie myši a lieži, hej? Lebo brat sa pýta, že či aj myšlienky sú napísané. No vieš, záleží, či už sme pustili dnu tie myšlienky. Rozumieš, či sme sa s nimi stotožnili. Ak tá myš sa nám chce dostať dnu, tak ešte stále mimo. Ale ak sa už dostane dnu a jednoducho ona si nájde tie miesta úkrytov v tej miestnosti, tak už nie my sme pánmi tej izby, ale tá myš. Tá myš nás vytočí, vykrúti, znepokojí, zneistí a tak ďalej. To znamená, že ak sa pýta, že či aj myšlienky sú zapísané, áno, tie myšlienky, s ktorými sa stotožníš. Tie myšlienky, ktoré sú už dnu. Tie, ktoré už prekročili prach tvojho srdca. To znamená, že keď už prekročil prach tvojho srdca tá myšlienka, tak vlastne je už dnu. A už ona ťa začína ovládať. Ja vám môžem zo svojho života povedať svedectvo, že držal som svoj život v čistote a chránil som sa od nečistých vecí, ktoré by zarmútili pána, zarmútili moju rodinu a takisto aj môj život odviedli od Krista.
Ale prichádzal diabol s pokušeniami. On prichádzal s myšlienkami. Tak, ako prichádzal ku každému, ktorémukoľvek z vás. Ale my musíme myšlienku už na prahu svojho srdca oduliť a neprijať. Jednoducho nezahrávať sa s ňou. Ako náhle človek začne sa zahrávať s myšlienkou, tak vlastne podáva ruku, hrá sa s diablom a podáva mu ruku, no chyť mi ruku. A ja som videl jeden taký obraz v Budapešti v zoologickej záhrade, že nejaký človek tam dráždil tak opicu a tá opica takou bleskorýchlou takým pohybom chytila mu ruku a skoro mu otrhla od ramena ruku. Ale iní ľudia proste tam takisto na ňu kričali a ona pustila tú ruku a on zistil, že nehodno sa hrať s tou opicou. Rozumiete? A skoro mu rameno otrhla, skoro ho cez tie mreže normálne ho už ťahalo, prepasírovalo cez tie mreže s takou silou. A on sa zahrával, proste, tu mám ruku, tu. A neviem, ako sa to mohlo stať, ale to tak blesku rýchlo chytila mu ruku. A toto je to, čo mnohokrát aj kresťania robia. Zahrávajú sa s myšlienkami. Zahrávajú sa. A potom príde tá opica, príde ten diabol a jednoducho ťa zdrabí a na nás cíti, že už nemáš silu odolať, že ťa vťahuje, že jednoducho už nemáš silu nad tým všetkým. A to je vlastne to, že my nesmieme pustiť ani myšlienky, nesmieme pustiť. Lebo akonáhle už myšlienka je už tu a ja s ňou súhlasím, toto znamená, akonáhle s ňou súhlasím, ona je už vnú. To je len otázka času, ako na vonok sa ukážu veci. Aj u Judáša, on sa pohrával s tou myšlienkou, proste mať z toho zisk, z toho nasledovania Krista. A aj malo. Aj naplnil sa jeho mešec. Ale najprv sa len pohrával s tým. A nakoniec sa to úplne stalo. A potom zistil, že je oklamaný, že je okradnutý. Pri tom všetkom, že on získal, sa cítil okradnutý. Okradol ho diabol. Okradol ho o pokoj, okradol ho o radosť, okradol ho o zmysel jeho života a nakoniec zobral povraz a obesil sa. A to je vlastne tým nebezpečenstvom, že človek, keď sa pohráva s nejakou myšlienkou, treba s myšlienkou rozvodu, že niekto začína sa, si v srdci tak pohrávať sa s myšlienkou, že ja sa raz rozvediem s tým svojim mužom, proste ja to tak dokonca nebudem znášať tieto veci. Tak verte tomu, že raz príde ten čas, keď táto myšlienka nadobudne takú moc a silu, a toľko dôvodov bude mať ten človek, že skutočne sa rozvedie. Alebo ak sa niekto pohráva s myšlienkou smilstva alebo nečistých túžob svojich, tak mu diabol priniesie ešte také konkrétnejšie nápady. A tieto konkrétne nápady vlastne už ho začínajú vťahovať. A naraz, ako keby fakt ako vydlaždená cesta sa mu otvorila a naraz ho to chytí a už vie, že je v zajati. Vie, že sa už nevie z toho dostať. To je sila. A preto my musíme aj svoje myšlienky strážiť. Jeme dobrú otázku si dáš. Bez svojich slov budeme súdení, a zo svojich slov budeme ospravedlnení.
každý, kto ako hovorí, tým smerom ide jeho život. Jakobov list hovorí, 3. kapitola Jakobovho listu, hovorí, že náš jazyk je taký ako kormidlo na lodi. Proste tá loď môže byť tlačená všelijakými výchrami. A môže byť tlačená do jednej, do druhej strany. A dokonca môže do protismeru sa ten tlak byť. Ale tá loď má jeden maličký taký ústroj a to je kormidlo. A to kormidielko, to je malé, to je len malý ústroj. Ale tam, ako sa vychyluje to kormidlo, tak do takého smeru potom ide tá loď. Pri tom všetkom, pri tých výchroch, pri tých tlakoch, pri tom všetkom. Aj náš život je takto. My sme v rôznych životných situáciách, nachádzame sa v rôznych tlakoch života, každý niečo od nás chce, šéf nás niekde tlačí, rodina nás niekde tlačí, blízky nás niekde tlačia, proste inde zase to vrie, víri všetko. A teraz človek je taký, ako keby si dával otázku, no čo mám robiť? Skadiaľ mám ísť? A vieš, skadiaľ pôjde v tej situácii človek? To, čo vypovie v tej situácii. A v tej situácii poviem, kašlem na všetko, tak viete, čo sa deje? A stane chaos. Nemôžeš kašľať na všetko. Tebe musí záležať na tom, aby dobrým smerom išli veci tvojho života. Ty nemôžeš pustiť kormidlo, aby proste, lebo tie tlaky potom, jednoducho to kormidlo tlačia, raz sem, raz tam. A človek potom raz takto hovorí a druhýkrát takto hovorí. Raz z neho vychádza sladká voda a inokedy zase vychádza z neho horká voda. A potom, aký je výsledok? Pán Ježiš Kristus hovorí, že znám tvoje skutky. Že nie si ani studený, ani horúci. Takto, že si vlažný, tak to ťa vyplujem zo svojho. To znamená, že ja neberem obecenstvo s takým človekom, ktorý je ani tak, ani tak. Ja sa neprihlásim k tomu prameňu, ktorý príšti aj horkú, aj sladkú vodu. Pán Ježiš Kristus, on chce, aby sme sa rozhodli. Aby sme jeho nasledovali. Keď mu nadávali, jemu nadávali, on nenadával späť. Keď ho bili, opľúvali, všelijaké klamstvá hovorili na neho, on nehrozil. On jednoducho, on neplištil inú vodu ako inokedy. On bol ticho. Dokonca sa aj Herodes nahneval na neho a hovorí, ty so mnou nehovoríš. A či ty nevieš, že ja mám moc ťa zachovať, ale mám ťa moc aj zlikvidovať. A Pán Ježiš len toľko povedal, nemal by si žiadnej moci, keby si to nebol dostal z hora. A to bola jediná odpoveď Pána Ježiša. Ale on jednoducho v tých tlákoch, vidíte, ako tlačil na neho panovník, Herodes, tlačil na neho. Musíš niečo hovoriť. A on mlčal. Viete, keď o neho horkú vodu žiadali,
On horkú vodu nevydáva. My máme také slovenské príslovie, že ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. Ale to nemá byť tak. Keď do hory, keď do teba bude niekto nadávať, ty čo budeš robiť? Späť nadávať. Ešte lepšie. Nie? Či ako je to? Ty ho budeš žehnať. Wow! Keď ti bude niekto zlorečiť, ty budeš čo? Ty sa budeš modliť, dobrorečiť a modliť. Pozrite sa, nech akékoľvek tlaky, akokoľvek sa volá do hory, tak stále tá dobrá voda tríska. Tá sladká voda, tá dobrá voda. Urobte strom dobrý. Urobte prameň dobrý. A bude dobrá voda. Urobte strom dobrým a bude dobré ovocie. Na štielko. Darí sa. Mňa sa pýtaš, ktorý je štielka. Najprv tohoto tu prečie, potom aj teba. Ale vidím, že traté nám uzagáňa. Aj také príslovy máme. Ištván Tešpilem, ako to ty prežívaš, ty braček moci? Hát én ugye olyan gyülekezetből jövök, ahol nagy hangsúlyt tettek ezekre a pozitív megvallásokra. Ja pochádzam z takého zboru, kde dali veľký dôraz na tieto pozitívne vyznania. De sok volt ezzel a visszaélés is. A bolo veľa zneužitia. Áno. Sok volt a visszaélés is. És én is megszoktam, hogy a változást azzal helyettesítettem, hogy megvallottam, hogy olyan vagyok, amilyen nem voltam, és előbb-utóbb elhittem, meggyőztem magam, hogy olyan vagyok. Čiže môžem to preložiť, lebo sa asi nepamätáte, že napríklad, že sa to tým spôsobom zneužívalo, že napríklad som vyznával veci, ktoré neboli pravdou, a akože, ale podľa Biblie je to tak, poďme, som vyznal, že nado mnou nevládne hriech. Pričom vládol, ale tým, že som to neustále vyznával, tak som sa v tom akože utvrdil a som to uveril, že je to tak. Že to bolo také zneužitie, že nebola to pravda, ale som to vyznával. És ezt szeretném megkérdezni, hogy hol van a határa a... Tehát, mert ugye, ha az ember egy nehéz helyzetben van, és akkor ő hisz az Úrban, hogy megsegíti, akkor az jó, hogyha megvallja, hogy az Úram az én, hát úgy, ahogy Dávid számtalanszor, hogy győzni fogok, az rendben van, mert benne van a szívében az a hit, hogy az Úr benne van a szívében hit, hogy az Úr megsegíti. Az egy jó megvallás. De valahol van egy határ, ami után már nem jó. Hallottam egy tanácsot egy helyen, az egyik testvérnő mondta a másiknak. Magas volt a vérnyomása. És a másik meg azt a tanácsot adta a vérnyomás ellen. Hogy naponta többször vallja meg, hogy nem magas a vérnyomása. Tehát ezek a visszaélések ezzel a megvallása. Takže toto sú také zneužitia týchto vyznaní. Meg aztán olyan is volt, hogy dolgokat a nem az Úrtól kérni. A bolo potom aj také, že veci si nie od Pána pýtať. De megvallani, hogy az a miénk, vagy... Ale vyznať, že je to naše. És ezt az okkult emberek szokták csinálni. A to zvykli robiť okkultisti. Ez a New Age-ben van így, hogy... Praktizujú to v New Age. Ilyen módon akarnak dolgokat Istentől függetlenül megszerezni. Že takýmto spôsobom chcú získavať veci nezávisle od Boha. Nagyon jó az a szó, hogy függetlenül. A veľmi dobré je to slovo, že nezávisle. Ezt megfigyeljétek meg ezt. És a, tehát a New Age mozgalom révén a v tomto
cez toto hnutie viery, New Age, nie New Age, ale no, hit mozgalom révén, cez to hnutie viery, ezek a tanítások bekerültek az egyházba. Tieto vyučovania sa dostali do cirkvi. És akkor ez a kérdésem, hogy ezt hogyan lehet megkülönböztetni. A to je moja otázka, že ako sa to dá rozlišovať. Veľmi dobrá otázka, Šiepko, ďakujem. Posúva nás to ďalej. Dobrá otázka vždycky nás posúva ďalej. Viete, štít s Pánom. Ten základ toho našho prežívania je to, že ja chodím s Pánom. Že ja Pána poznám a Pán pozná mňa. To je základ. A potom prežívam s Pánom veci. A viete, ja už mám určitú pozíciu, duchovnú pozíciu, ktorú som vo viere nielen tým, že vyznávam, ale už som dosiahol. To znamená, že už niekde stojím vo viere, v nejakej úrovni, ale teraz prichádzajú tie tlaky. V tej mojej, každý, kto si pomyslíte, kde, v ktorej duchovnej pozícii ste. Máš skúšky, Števko, ty v tej tvojej duchovnej pozícii, ktorej si? No vidíš? A teraz čo v tej pozícii, vlastne k čomu ťa nútia tie okolnosti, tie tlaky? Buď, aby si začal vyznávať dobré veci, že dobrý je Pán, alebo začneš pochybovať a ustupovať z tej pozícii. To znamená, že do tej miery je to zdravé, ak ja vyznávam veci tam, kde som. To, čo sa ma týka. A napríklad, čo sa to vyloženie, to je okultizmus, keď niekto hovorí, že on má vysoký tlak a vyznáva, že nemám vysoký tlak, nemám vysoký tlak. To je niečo, čo on tam nie je. On nie je v tej pozícii. Rozumieš, že on sa stavia do nejakej pozícii, ktorá neexistuje. Vlastne aj tento Boží ľud, oni nemali vyznávať, my zvíťazíme, my pôjdeme a tých obrov Enákových my porazíme a pošlapeme im hlavu, tak my budeme. Myslíte, že to by sa Bohu bolo ľúbilo? Ani to by sa Pánu Bohu neľúbilo. Lebo Boh by ich bol pokoril, až potom by ich bol doviedol. Ale Pán Boh v tej ich pozícii očakával to, nie že budú také pozitívne veci vyhlasovať, na čo oni nie sú schopní a čo není, ale budú vyznávať, že Pán nám pomôže. Pán pôjde pred nami. Pán bude držať našu ruku. On pôjde pred nami. On nám bude otvárať dvere. On nám bude kliesniť cestu. A s ním to všetko dokážeme. Lebo a to bol ten kľúč, čo si hovoril, že bez neho, nezávisle od toho, že teraz ja mám, aké ja mám obecenstvo s Bohom, ja už potom k tomu, to je vyloženie ten pozitivizmus a to pozitívne myslenie, ktoré šíria okultisti a vlastne, ako sa to, ať kontrol. Proste, kontrola mysle, to je všetko okultné, lebo on, keď sa dá toto pozitivizmu, on nepotrebuje Pána. Rozumieš? To je iný pozitivizmus, to je okultný pozitivizmus. Ale ten Boží pozitivizmus je to, že Pán mi pomôže. Pán bude so mnou. Pán, ja som slabý, ja som biedný, ale ja neustúpim z tej pozície viery, lebo Pán mi pomôže. A Pán ma chytí za ruku ako svoje dieťa a prevedie ma cez ten problém. Prevedie ma cez tie skúšky. V Írsku, keď som slúžil, prišla jedna žena. Mohla mať možno 70 rokov. A hovorí, mám veľmi ťažkú cukrovku.
A čo myslíte, čo som jej povedal? Vyznávaj teda, že nemáš cukrovku, nemáš cukrovku. A, absolútne nie. To by bolo bez Pána. Ale Duch Svätý mi hneď zjavil to, že táto žena je veľmi nervózna. Že je veľmi nervózny človek a všetko musí mať hrsti a všetko musí mať vo svojich rukách. A keď je to vypadával zvon z rúk, tak je tak nervózna, že jednoducho sa skoro rozmaže na maslo. A z toho ona mala vysokú cukrovku. Mne to Duch Svätý zjavil. A ja som jej povedal, prečo sa ty nervózíš? Duch Svätý je zarmútený v tvojom živote, že si nervózna, nepokojíš sa a jednoducho nemáš svoje nervy v pokoji. Díva sa na mňa, tak sa na mňa dívala, ako keby ja som spadol niekde z neba. Ale nedívaj sa, hovorím, Pán je zarmútený z toho, že ty nič nevieš odovzdať pokoji Pánovi a nevieš Bohu dôverovať. Ty so všetkým sa nervózny. Ty si jednoducho, tie tvoje nervy sú stále v pohybe, ešte keď aj spíš. Ani vtedy nemáš pokoj. Ona bola v takom šoku, že začala plakať. A hovorím jej, čiň pokánie. Pán Ježiš hovorí, čiň pokánie z tohoto svojho stavu, ľutuj to a upokoj sa a utíš sa. Vidíte, tu nie bez Pána Ježiša riešime veci, ale s Pánom Ježišom. Tu je potreba pokánia. A tá jej nemoc mala nejaký pôvod, ona mala nejaký prameň. A my sme hovorili, že uzdravte prameň a bude pozdrav zdravú vodu. Učiňte strom dobrým a bude mať dobré ovocie. Teda išli sme k prameňu jej života. Nie tie následky sme uzdravovali. Ale prameň, ten koreň toho všetkého. A ona keď učinila úprimné hlboké pokánie, plakala, skutočne plakala nad tým svojim nervózným charakterom, všetko odovzdala Pánovi a vtedy Duch Svätý mi dával také utíšenie môjmu srdcu. Áno, teraz ju môžeš pomazať olejom. Pomazal som ju olejom, pohrozil som mene Pána Ježiša Krista cukrovke a povedal som, aby tá cukrovka ustúpila. A skončil som modlitbu, amen, a hovorím, choď a nech ti Pán dá to, čo sme prosili. Nie na druhý deň, ale na ten nasledujúci deň, keď sme mali mať ďalšiu časť evangelizácie, ona predbehla všetkých, nepočkala ani kým kazateľ príde za kazateľňu, oslavovala Boha a hovorila, že veľké veci učinil s ňou Pán. Že už si roky dozadu nepamätá, že by mala tak nízky cukor ako vtedy. Že si namerala 5 stupňov. To znamená, že je zdravá. A ani lekári nikdy je taký cukor nenamerali, odkedy ona navštevovala lekára. V tomto je problém. Vidíte, teda nie ten pozitivizmus v tom slova zmysle, že bez Pána. Hygetlen. Rozumieš o čo? Ale s Pánom. S Pánom Ježišom. S Pánom Ježišom aj múr preskočíme. S Pánom Ježišom každý problém zdoláme. Máme problémy. Sú problémy. Tibor. No. Myslel som, že ty nemáš. Ale keď máš, dobre. Nie preto je dobre, že máš, ale preto, že s Pánom Ježišom ten problém zdolá. A nie, že neviem, ako bude. No s Pánom Ježišom to len dobre bude. A to je vlastne to pozitívne, to duchovne pozitívne, to zdravé, biblicky a duchovne pozitívne. Nie, že sám to zdolám, nie, že ja to nejako zvládnem, ale s Pánom to zvládnem.
Dobre, sestrička? Sami to nezvládneme, ale s Pánom Ježišom. Aleluja. Vidíš, ako táto žena, ona predišla všetkých a chválila Pána a vydávala jasné svedectvo, že Pán veľké veci v jej živote urobil. Teda to je ten pozitívny, ten duchovne zdravý pozitívny. Nie, že vyznávam niečo, čo nemám, ale vyznávam, že Pán to môže urobiť v mojom živote, že s Pánom to zvládnem, že s Pánom Ježišom to dokáže. Amen. A že On ma zachová. Ja keby som nemal to duchovne zdravé, pozitívne myslenie, tak ja by som nesmel ani na cestu ísť. Viete si predstaviť, koľko tisíce kilometrov musím urobiť, aby som vo veľkej časti Európy, aby som zvestoval evanjelium, a ja neviem, čo ma čaká na ceste. Ja neviem, aké okolnosti. Ja neviem, akých ľudí stretnem. Či stretnem podnapitých ľudí na ceste, alebo či stretnem nadrogovaných ľudí, alebo čokoľvek. Ale ja verím a vyznávam, že s Pánom Ježišom, keď idem, On ma zachová. On ide predo mnou, On ide aj za mnou, On drží ruku svoju nado mnou, ale aj podo mnou. Jednoducho, On ma chráni a On ma drží. To je ten Boží pozitivizmus. Aby sme si nemysleli, rozumiete, že každý pozitivizmus je len z diabla. Nie. S Pánom aj múr preskočím. Hej? Tak je napísané. Teda s Pánom to dokážeme. S Pánom aj nemožné sa stáva možným. Ale keď to myslím bez Pána, tak vyznávam niečo, čo není, a to je preto, že to robím bez Pána. Teda nie o to, aby som ja proste nejaký okultizmus pestoval. Nech nás Pán chráni o to. Ale aby sme vedeli, že náš Boh je všemohúci Boh. On je El Shaddai. To znamená, choď pred ním a buď dokonalý. On bude s tebou. On ti pomôže. Tak je, Štefko. Dobre, dáva to zmysel. Veľmi pekne si, vieš, ako si hovoril tú otázku, tam si veľmi, tak ťa Pán viedol v tom, že si proste tú nezávislosť, vieš? Nie, my sme závislí. Tí ľudia, ktorí sú okultisti, oni sú nezávislí na Bohu. Ale my, ktorí pozitívne myslíme a veríme v Pána, nie tak, ako to tí okultisti robia, my to podľa Pána, podľa Božích zasľúbení, podľa toho, že nám zasľúbi, že On s nami je. No čo sa mám čo báť, keď je On so mnou? Väčší je ten, ktorý je vo mne, ako ten, ktorý je vo svete. Teda už to je ten pozitivizmus, ten duchovný pozitivizmus, že ja som s ním. Ale ak to myslím bez Pána, ak jednoducho Pán je len ako nejaký prívesok alebo nejaká ozdoba v tom všetkom, čo robím, tak som pomýlený a som po uši v hriechu. Rozumiem, nie je vhoď. Ty máš čo aj rýzol, kiertek, nidietek, to je máme to je napísané, že čo si v modlitbe prosíte, to verte, že ste to už dostali. Ľudia z Kristu, že ja ho dostal mi, betegšie verinke. Pán Ježiš Kristus niesol naše choroby. És szerintem az egy egészséges megvallása úrba, hogyha én azt mondom, hogy én például most a vércukorról volt szó, hogy megvallom, hogy gyógyult vagyok a vércukorból, mert Jézus Krisztus elhagyózta az ősebet. De a hovar is vies, potom szinte miért akkor megváltozott. To je podľa mňa pozitív, keď napríklad tu bola reč o cukrovke, keď mám vysoký cukor a ja budem vyznávať, že nemám vysoký cukor. Ale už poprosil som Boha pred... Ma megkértem az Ura, hogy tehát gyógyítsom. A keď som poprosil Pána, aby ma uzdravil. No, to je vlastne to, čo som chcel, a dobre si to teraz doplniť. Lebo v tej prvej otázke nebolo to, že som poprosil. Teda Pán Ježiš hovorí, proste a bude vám dané. To znamená, že ak ja mám problém, teda ja darmo sa opieram aj o Pána Ježiša, darmo sa opieram o tie sľuby, ale ja musím byť, že Pane, prosím ťa, Pane, zmiluj sa nado mnou,
tak jednoducho on už sa dostal do nejakej, do takého levelu, kde už to hraničí s tým okultizmom. A to je to, že prosba, pozri sa, Pavel apoštol, on je apoštol Ježiša Krista, hej, a on hovorí, proste, modlite sa za mňa a proste, aby to slovo evanjelia, aby nemalo prekážku, aby kdekoľvek prídem, kde otvorím svoje ústa, aby to slovo nemalo prekážky. Teda proste, za domácu úlohu vám dám teraz všetkým. Dobre? Dáme si také domáce úlohy. Vyhľadajte všetky texty, kde Pavel apoštol prosí. Prosí a ďakuje. Naraz zistíte, že za čo všetko prosí tento Pavel apoštol. Naraz zistíte, že čo všetko je to, čo proste, za čo všetko my máme prosiť. On nikde napríklad neprosí za to, aby mi Pán Boh dal zdravie. Ale práve on o iné veci prosí. On nie o fyzické veci prosí, ale o ten duchovný prospech. Ale to na domácu úlohu. Zoraďte si, urobte si takú lištu a zoraďte, že za čo všetko prosí Pavel apoštol. Dobre? Na mnohých miestach ja skláňam svoje kolená pred nebeským Otcom, mene Pána Ježiša a tak, aby vám dal toto, aby vám dal ducha múdrosti, aby vám dal trpezlivosť, aby vám dal to a to a to a to. A potom zase čo všetko, zakategorizujte tie veci a naraz zistíte, že vlastne akú veľkú úlohu zohrala prosba a ďakovanie v živote Pavla apoštola, Božieho muža. A ak my nemáme túto oblasť naplnenú, neprosíme, neďakujeme. Tak len žijeme vierou a ideme a bereme a bereme a medjunk mi do šáčka. Mindant fölemésztünk, mindant megeszünk, všetko zjeme, všetko proste ako tie kobylky, všetko len páne daj pijavičky a pasieme sa na tom Božom kráľovstve a neďakujeme. Lebo sme neprosili. My musíme byť v tej úrovni, duchovnej úrovni, že najprv prosíme a keď dostaneme potom, čo robíme? Ďakujeme, lebo vieme, že sme prosili. Dávajte veľký pozor, aby sme neišli ako traktor alebo tie kobylky, že len paseme sa na Božích tých zasľúbenia bez voviere a neprosíme. Proste a bude vám dané. Klopte a otvorí sa vám. A vidíte, ako rýchlo sa človek dostane niekde do okultného spôsobu rozmýšľania. Ak nenaplňa slovo Kristovo. Teda my potrebujeme prosiť. A prosiť vie len ten, kto je pokorný. Tomu by som bral, nemusím byť pokorný. Tuto je stôl, berem, aj to je pre mňa, aj to. Ale keď ja berem, bez toho, že by som prosil, ani necítim tú vďačnosť, lebo si myslím, že to je všetko tak pre mňa už ako pre majstra alebo pre nejakého pána, lorda, pripravené. Nie. Nie, my musíme sa učiť tej ceste pokoje. Pozri Pána Ježiša. On odchádzal a prosil. On bol s Otcom spojený v modlitbách, prosbách. Prečo si... Možno, že si dáte otázku, odkiaľ ja to viem, že v prosbách? Že, odkiaľ ja viem, že v jeho modlitbách, keď on, lebo on o tom nerozpráva. Vieš, odkiaľ to viem? Zo 17. kapitoly Jánove evanjelia. A to ďalšiu domácu úlohu vám dám. Skúste rozdeliť túto kapitolu, všetky verči zadelte do prosieb a ďakovania. A či ešte mám nejaký iný
iný verš ostane a skúste tomu teda dať nadpis. Asi do akej... Čo tam je, čo, kam by ste zaradili? To, čo nemôžete do týchto dvoch skupín zaradiť. A tam vidíte z toho rozhovoru Pána Ježiša s nebeským Otcom, tej veľkokňazskej modlitbe, tej 17. kapitole, že tam sú prosby i ďakovania. Že tie tam dominujú. A on je Boží syn. On má inú pozíciu ako my, ľudia. Čo sme my oproti nemu? Čo sme my oproti Bohu? A on prosí. A on ďakuje a chváli. Rozumiete? Tuto je to, že ten človek, ktorý ide len pozitívnym myslením aj v kresťanstve, na základe zasľúbení a neprosí a neďakuje, tak je mimo. Možno, že ešte celkom nie, ale tá cesta určite vedie mimo. Takže toto nás vedie do pokoja. Proste a bude vám dané. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Pokorte sa pod mocnú ruku Božiu a povýši vás svojim časom. Máte otázky? Kérdezni röviden, hogy... Keby som sa ešte vtedy proste niečo spýtal. Ugye, amikor dicsérjük az Urat, akkor a dicséretekben is nagyon sok ilyen pozitív megvallás van. És nagyon gyakran ugye, meg azt énekeljük, hogy Uram, a tiéd vagyok. Mindenemet átadom neked. Meg ehhez hasonlókat. Ma is ugye, énekeltük a utolsó dicséretben, hogy nekem nincs más rajtad kívül Jézus. És utána az István biztos nem is véletlen, hogy azt imádkozta, hogy Uram, hogy ez legyen így, legyen valóság. Mert engem is az elmúlt olyan már 4-5 évben nagyon kezdett zavarni, amikor a dicséretben olyat vallottam meg, ami nem volt az életemben igaz. Van egy prédikátor, aki egyenesen azt mondja, hogy a legtöbb hazugság vasárnap az Isten tiszteleteken a dicséret alatt hangzik el a keresztények részéről. És itt is fönnáll az a veszély, hogyha az ember csak úgy simán ezeket énekli, akkor el is hiszi, hogy az igaz, tehát hogy tényleg átadta mondjuk az életét, amikor esetleg még nem adta át. És aztán én ezt úgy oldottam meg, mert én szeretem dicsérni az Urat. Hogy mégse lenne jó, hogy elnémulnék fél percenként. Úgyhogy mondtam az Úrnak, hogy ami még nem valóság, azt vegye úgy, hogy én azt szeretném, hogy úgy legyen. És néha úgy meg is változtatom a szöveget, ha úgy belefér. Hogy az jöjjön ki belőle, hogy én erre vágyom, én ezt akarom. És bízom is benne, hogy ez így lesz. De most még pillanatnyilag ez nem így van. És a kérdésem az, hogy szerinted ezt hogyan kell kezelni, hogy ez jó módszere, vagy valami más ötleted van? Nagyon jó kérdés is van.
Tudjátok, Isten kegyelméből, áno, veľmi dobrú otázku dal brat. A chcem vám jednu vec povedať. 40 rokov nasledujem Pána, už 42. rok. Nasledujem Pána Ježiša Krista. Nie len, že som veriaci, nejaký proste člen nejakého spoločenstva, ale nasledujem Pána Ježiša. A vy ste sa narodili, alebo duchovne ste sa narodili do jednej úplnej novej generácie myslenia kresťanov. Veľmi vás prosím, neurazte sa na tom, čo vám teraz poviem. Niečo sa vytratilo práve v tých piesňach, v čom som ja vyrastal ako mladý človek. Viete, mnohokrát v mojom detstve a v mojej mladosti zaznievali nielen piesne chvály, ale aj piesne pokánia. A mne tu v týchto piesniach, ktorých tu máme pekne napísané, že vyčiera tak chvály, proste mne chýba duch pokánia. Ja nehovorím, že tam vôbec nie je to. Dá sa to nájsť. Aj sem tam proste nejaká zmienka je o tom, že nejaká lútosť. Ale v mojej mladosti a v mojom detstve spievali sa aj chvály a veľmi radosne sme ich spievali. Ale spievali sme aj piesne pokánia. A ja by som vám dal takú radu, aby ste k týmto chválam, ktoré tu máme, aby ste vytvorili ešte jeden spevník. A spevník pokánia. Možno, že vám to nie je po chuti niektorým, ale viete, ja si osobne myslím, že práve to, že ja som ako dieťa neraz počul spievať pieseň pokánia, tak ma to tak mocne zastavovalo, tak mocne hovorilo ku mne, aby som pouvažoval nad svojim životom, že som nedokázal ďalej ísť bez Pána od svojich 15 rokov. Ani dovtedy som nebol neveriaci. Ani neviem povedať, že by som ja bol voľakedy neveriaci. Ja som od svojho narodenia vždycky veril, že Boh je. Ale ja som potreboval prežiť pokánie. A pre mňa pokánie bolo tak veľká vec, ľútosť nad týmto mojou minulosťou, že ja keď som sa obrátil k Pánovi, tak niekoľko mesiacov trvalo moje pokánie. To nie len, že som zaplakal trošku po nejakom kázaní, že joj, no pravdu má ten kazateľ. Ale Boh ma zlomil. Zlomil moje srdce. A naraz som videl, že úplne idem do zahynutia. A cítil som ťarchu svojich hriechov. A ja vám vyznám, že keď sme spievali, nie chváliace piesne, ale keď sme spievali také piesne pokáňa, ja som tak plakal, že úplne až srdcervúco som plakal. A ja nehovorím teraz, že ja preferujem nejaké citové výlevy, ale človek musí niekedy zaplakať sám nad sebou. Ak nezaplačí sám nad sebou, tak príde čas, keď zaplaču nad ním iný. Nad jeho charakterom, nad jeho nezlomeným charakterom a plače jeho okolie.
človek, ktorý nedokázal plakať sám nad sebou, ktorý nebol v duchu pokánia, pôsobí v svojom okolí, že jeho okolie plače nad ním. Teda, ja takto to vidím, všetko, že tu sa ako keby sa otrhlo niečo veľmi dôležité. Ja nehovorím, že my nemáme tam nejakú zmienku o pokáni, ale viete, stále len to pozitívne vyznanie a práve to je to nebezpečie, že nie som tam, nemám tú pozíciu, tak jednoducho ma robí schizofrenikom. Duchovnú schizofréniu vyvolalo. Ja som niekde, kde nie som. Prežívam niečo, čo neprežívam. Vidím niečo, čo nevidím. Halelujá, za niečo, čomu ani ešte neverím. No to je schizofrénia. A to je choroba. To je duchovná choroba. A čo hovorí Pán Ježiš? Že on chce uzdraviť nemocné. Poď ku mne. Pán Ježiš nás volá k sebe. Každý, kto chcel byť uzdravený, tak mal prísť k Ježišovi. Ten kontakt s ním je veľmi dôležitý. Ale uzdravenie je len cez pokánie. A čo to je pokánie? To je zmena mysle. My musíme to prežiť, hlboko prežiť. Pokánie musíme nie len rozumom, že len zmeníme svoju myseľ, lebo to by bola len jedna tretina nášho srdca zasiahnutá. Naše srdce sa skladá nie len z mysle, ale aj z vôli a citov. Teda keď prežijem pokánie, je zasiahnutá, neskutočne zasiahnutá tá moja myseľ, ale presne v tom tej istej miere aj moja vôľa a v tej istej miere aj moje city. A keď je ľútosť, tak jednoducho viem plakať. Viem nad svojimi omylmi plakať. Koľkokrát plačem. Nie preto, že som taký plačkoš. Ale preto, že hlboko sa dotýkajú moje biedy, hlboko sa dotýkajú aj mojich citov. Teda to pokánie musí zasiahnuť nielen našu myseľ, ale aj našu vôľu a naše city. A keď sa takto to deje, tak vtedy vlastne celé naše srdce je premieňané. Lebo ak len tu v hlave sa nám to premení, tak ešte nemusí byť tá naša vôľa vhodná. A ja som vám hovoril jedného času, že odtiaľ to do srdca, teda do citov a do vôle, je veľmi dlhá cesta. Čo všetko my už tu vieme? Tak je, Števko. Iď vám. Iď vám iné, šok mi nemajú. Čak i daleko. To už všeli, čo máme. Ale musíme to dostať sem dole. A som si vždy myslel, že do Austrálie je tá najdlhšia cesta. Ale ja som zistil, že odtiaľ to z mojej hlavy do srdca je tá najdlhšia cesta. Ale jednu vec vám viem povedať. Zase najkratšia cesta je zo srdca do hlavy. To znamená, to srdce sú vôľa, city a tvoja myseľ. Ak ty niečo pochopíš a celé tvoje srdce je zasiahnuté, to znamená, že aj tvoje city sú zasiahnuté, aj tvoja vôľa je v tej istej miere zasiahnutá, tak jednoducho už tu nemáš problém to mysli udržiť. Ale ak to len odtiaľ to dojde, a tvoje city to nezachváti,
a tvoja vôľa nie je tým ovplyvnená, tak ešte dlho bude spievať, Pane, všetko som ti vydal, ako ťa milujem. A bude to ešte ďaleko ako Jeruzalém od Mekky. My musíme srdcu, celým srdcom prežívať veci. Teda pokánie nie je len vec mysle, ale pokánie je aj vec našich citov a našej vôle. A keď je celé naše srdce zasiahnuté, tak to pokánie skutočne buduje nás do určitého, posúva nás, duchovne nás posúva do určitého stavu, do určitej pozície duchovnej. Zaujímame stále novšiu a lepšiu pozíciu v Pánovi. Pretože celé naše srdce to prežíva. Teda naša mysel, naša vôľa i naše city. A potom, keď prídu tie výchry a prídu tie všelijaké tlaky, tak tedy vyznám to, čo ma posúva dopredu a nie to, čo ma posúva dozadu. Ale to prežívam s Pánom. To nie je bez Pána. To nie je pozitivizmus, ktorý vychádza z pozitívneho myslenia, z okultizmu. Ale z toho, že nám Pán zasľúbil, že nám pomôže a že nás bude posúvať dopredu. A ďalej. A nie dozadu. Áno, nech sa páči. Proste svoje svedectvo, ako krátkosti, svoj príbeh k tomu. Ja som vyšla z okultného, veľmi ťažkého okultného prostredia a v tom, ako som vedela mať vzťah s Pánom Ježišom. Samozrejme, že mimo pravého poznania, mimo samého, ale mala som vnútri svoj vzťah a v tom vzťahu som krok po kroku išla a tak ma Pán svojím milosti ako viedol, že vyšla som od katolíkov a prešla som k znovu zrodenému spoločenstvu. A aby som to celé tak zhrnula, čo tu rozprávame o tom, tak som si uvedomila, že pokiaľ moje ja bolo stále k dispozícii diablovi, tak ten zvod, ktorý teraz v kresťanstve proste ja jasne vidím, že je, tak mal stále na mňa dopad. Že proste stále som sa posúvala z jedného spoločenstva do druhého, do rafinovanejšieho a rafinovanejšieho zvodu toho okultného, tých okultných praktík, ktoré vlastne sa nazývajú teraz takými kresťanskými terminológiami. A bolo to veľmi zákernejšie a zákernejšie. Veľmi. Až skutočne, že nechcem, ale je to veľmi, veľmi silný zvod. Až sa dostal môj život do takého bodu, kde Pán Ježiš veľmi zatriasol môjim životom pred 3 rokmi, keď môj syn odišiel k Pánovi. A nefungovalo nič z toho, ale zároveň fungovalo napriek tým učeniam, napriek tomu všetkému, čím som prešla, som mala svoj vzťah s Pánom Ježišom. A on musel tak hlboko zatriasť v mojom živote, aby som mohla postúpiť ďalej do toho pravého poznania jeho. A keď som prežívala to ťažké obdobie, tak on povstal ako ten verný, bez učení, bez ničoho. A v mojom vnútri, kde som vždy tak osobne prežívala tie veci, tak ako keď sa nahrá na platňu, tak sa zdvíhalo to jeho potešovanie a jeho osobná prítomnosť. A vlastne všetko padalo. Všetko padalo a vtedy ma Pán tiež tak úžasne doviedol sem na toto miesto. A sú to 3 roky a 3 roky trvalo, kým sa zrutilo celé to moje ja s tými koreňmi okultnými, ktoré boli tak hlboko a tak ma držali, že proste ja keď som sem prišla, tak len to som vedela, že som doma, ale som vedela, že proste neviem, som sa spamätávala z toho celého Pán pomaličky, ale teda jasne zrutilo to moje ja a teraz viem, že som konečne doma. A že vlastne ten duch pokánia, to skutočné pokánie, môžem zodpovedne povedať, že až teraz začínam prežívať tú plnosť toho, že čo robil hriech v mojom živote, aké to bolo obludné a aké hrozné
tie okultné veci a aké je to hrozné, keď človek sa otvorí na okultizmus. A aké je to hrozné, satanské, hnusne premyslené, že vlastne je napísané, že mnohí by boli zvedení aj vyvolení, keby bolo možné, že keby to pán dovolil, že vlastne človek im úplne nevydá celý svoj život kompletne a nenechá to ja ukrižovať, tak stále je zvádzaný a stále je klamaný a myslí si, že je kresťan, myslí si, že je dobré, ale pritom nie je dobré. Ale pán svojej milosti, proste on nás nedá, keď on vidí naše srdce, že keď aj ešte sme mimo, ale nechceme byť mimo, ale proste ideme odpal, ideme, tak on nás dovedie. A tak som veľmi vďačná, keď teraz prežívam, že som prežila také úplné zrútenie, lebo to ja bolo veľmi v mojich citoch, v mojich nervoch, ako v celej mojej bytosti, že vlastne to zasiahlo celú moju podstatu, tak ako sa zrútilo, to tak sa zrútila celá moja nervová sústava a moje city a všetko, ale napriek tomu proste fyzickému prežívam úžasnú vďačnosť pánovi a veľmi mu ďakujem za jeho milosť. Však to bolo tak proste ťažké, že môžem byť u neho a že viem, že som doma. Že tá úrava toho, že skončilo to bláznostvo, skončilo, že niečo proste stále nejaké hnanie, že proste musím niečo dokázať a hlavne vtedy, keď ten môj syn prežíval tie ťažké veci a to zúfalstvo, že stále musím niečo dokázať a musím mať vieru, ktorá ho zachráni. A nie, pán mi povedal osobne, že on to tak chce, proste on to tak chce. A napriek tomu, že verím, a teraz tomu začnem rozumieť, že on uzdravuje, ale on je Boh. Amen. On je Boh a, amen. A proste nie my sme Bohovi, ale on je Boh. Amen. Takže vlastne ja mu chcem poďakovať teraz tak verejne, že proste, že je úžasný môj Boh. Amen. A že mu ďakujem a že dovedie môj život na to miesto, kde chce. A že sa ma nezdal nikdy. Amen. Amen. Tak ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme, Lenka. Veľmi si nás povzbudila. A vždycky vieš, to naše, to ľudské ja živí to, čo je falošné. Každé falošné učenie podopiera ľudské ja. Vlastne nám to Helenka povedala, inými slovami nám toto povedala. Keď sa zrútilo to jej ja, v tom všetkom naraz sa upokojila, utíšila sa. A už teraz nie ona, ale Pán Ježiš. Tak je? Aleluja. Vidíte, že koľko tej starej, toho starého benzínu, koľko má ešte človek sebe. A viete, a pamätáte si, že to ľudské ja, čo je v kresťanoch, to nebude Ducha Svätého podporovať, ale to bude práve tie pramene, okultné pramene. Ono bude náchylné na to, aby bolo zvedené, tak ako aj Helenka hovorila, že aby človek bol zvedený. To ľudské ja. Preto hovorí Pavel, že máme ukrižovať. S Kristom spolu sme ukrižovaní. A nežijeme už my. Nežije to naše ja, ale žije v nás Kristus. Teda musíme to robiť denne. Denne musíme zomierať. Denne musíme križovať to naše ja. Lebo ak uveríme tomu, že raz sme ukrižovali to naše ja a už teraz žijeme víťazný život, tak veľmi rýchlo sa dostaneme práve tam, kde by sme sa nechceli. Práve začínajú potom sa uplatňovať v našom živote učenia, kde už nie sme závislí na Pánovi, ale kde už a na Bohu, ale vlastne my sa stávame Bohom. Proste naše slova, naše skutky, naše jednanie a tak ďalej. Ale my sme hovorili o tom, že my sme vždy závislí na našom Pánovi. Pozrite sa, Pán Ježiš Kristus bol Pán Ježiš Kristus. Boží syn. A on denne na svojich kolenách išiel pred svojho nebeského Otca. A preukázal svoju závislosť na svojom nebeskom Otcovi. On mohol prísť aj k hrobu Lazarovmu a povedať, no pozrite sa vy, neveriaci ľudia, čo teraz dokáže. Lazare, poď von. Tak toto robil? Nie.
Vôbec nie. On išiel k otcovi. On hovorí, oče. Nie, ty ma vždy počuješ. Ale aby títo ľudia vedeli. Vedeli, že ja som závislý na tebe. Aby títo ľudia vedeli, že ty ma čuješ a že ty odpovedáš, že to nie sú moje, nie je nejaká energia, neviem, odkiaľ uvoľnená, ale že to je tvoja moc, oče, že ty sa ku mne priznávaš a ty spečaťuješ to, že ja som tvoj syn, tvoje dieťa. Preto ja prv, než čokoľvek urobím, ja hovorím s tebou, aby ľudia videli, že som na tebe závislý. Rozumiete? To pán Ježiš tam nepovedal, ale to, čo robil a ako sa prejavil, to tým toto demonstroval, tú svoju závislosť na otcovi. Oče, staň sa tvoja vôľa. Oče, dobre mi je tvoje vedenie. A to je tamto zvedenie, že to ja, ľudské ja, ono už nepotrebuje vedenie. Ono vie, čo má robiť. A to množstvo všelijakých učení, to vlastne dovedie k tomu človeka, že má jeden patent. Patent na kresťanstvo. Patent na to, ako mu bude fungovať. Proste ako odíde choroba, ako odíde to, hen to. Stane sa nezávislý a stane sa Bohom. Nakoniec sa stane Bohom, lebo sa nemusí ani modliť. Usmievaš sa, Tibo. Páči sa, Tibo? Že sa stane Bohom. Čože? Že sa stane Bohom, že to hovoríš, ale nestaneme sa. No áno, ale vieš čo? My sa, samozrejme, že sa nestane. Len to je to nebezpečie. Rozumieš? To je to nebezpečie, že človek sa stane... Človek chce byť nezávislý. Pozri v tom svete. Kde je Boh? Akého Boha mám pozrieť? Ja som Boh. Tak si ľudia na seba ukazujú. Oni chcú byť Bohom. Oni si chcú určovať svoj život. Nie, aby mi nejaký pán Boh rozprával do mojho života. Proste toto je. A keď už ty nie si závislý na Bohu a všetko ti funguje, tak si Bohom. Koľko je takých? Nakoniec sa ukáže, že bol v smilstve. On činil zázraky. Mene Ježišovom uzdravoval, mene Ježišovom vyháňal démonov, mene Ježišovom činil divy a zázraky. A nakoniec sa ukáže, že bol poušil v smilstve, poušil hriechu. Wow! No nepotreboval Boha? Uzdravoval. Kto môže uzdraviť, ak nie Boh? Ty sa smeješ, Tibor. Títo ľudia si myslia, že sú Bohmi. Vráťme sa do závislosti na Pánu Ježišovi Kristovi. Zíďme dole zo svojich trónov. Aj tí 24 starci zišli zo svojich trónov dole a zložili koruny zo svojich hlav a sklonili sa. Aj my sa musíme skloniť. Aj my musíme zložiť tie svoje koruny. Aj my musíme zložiť tú svoju, to, čo máme a to, čo si myslíme, že sme. Do prachu zložiť. A minule sme si tu hovorili o Danielovi, ktorý v prachu ležal. A nebolo isté, že prežije to Božie videnie. A ostal tak. Prišiel anjel Boží a zodvihol ho. Zodvihol ho z tej nulovej pozícii. Zodvihol ho a postavil ho ako? Na kolená ho postavil. Vidíte? Tá najlepšia pozícia je na kolenách. Tá najlepšia pozícia je, keď tam v srdci sme závisli na Bohu. Na Božej milosti. Kto je na kolenách? No tento. Potrebuje milosť. Tak to je závislý na milosti. A bohovia nepotrebujú milosť. Oni sú bohmi. Oni nejdú pokorne cestou. Oni nie sú závislí.
Ale viete, čo povedal Pán? Potrestem egyptských bohov. A zbil Hospodin tých egyptských bohov. Takže plakali všetci tí, ktorí ich ctili. Ani my nesmieme zabudnúť, že sme tí, ktorí potrebujeme milosť Pána. Má ešte niekto? Pán Ježiš bol na kolenách a svoju tvár si sklonil až k zemi. Takže aj on sa modlil na kolenách a tvár k zemi. Vidíte? Boží syn! Boh! Na kolenách. A ja tých ľudí nevidím na kolenách. Ja tých ľudí som... Ja ani z tých rečí, ani z tých slov, ani z tých učení nikde necítim kolena. Skorej cítim to, že ste bohovia. Preto my sa musíme pokoriť. Boh sa pyšným, čo robí? Protivý. Ale pokorný dáva milosť. O, aké je to nádherné, keď Pán Boh ťa zodvihne na svoje kolena. Však, Pálko, ako je to dobré na kolena. Máš... Chcel by si nám povedať, že máš také chvíle na kolenách, ako to ty prežívaš? Povedz nám niečo o tom. Ja viem, že Pán Ježiš hovorí, že to komorky, že s tým sa nemáme chváliť, ale nebudeš sa teraz chváliť, len nám to povieš, ako to prežívaš. Ja mám veľmi rád Pána a sa mu aj dosť často venujem, čiže každé ráno, keď vstanem, sa mu venujem. A naozaj, neviem, ako je to možné, niekedy si to ja neviem až tak uvedomiť, že modlím a zrazu naozaj ja už automaticky idem na kolená a keď začne prichádzať tá milosť, tak ja začnem z ničoho nič plakať a to sú úžasné stavy, ktoré prežívam každý jeden deň. Každý jeden deň a mne tak svedčí Pán, že so mnou. A od toho sa potom odvíja celý deň. Ja cítim tú jeho prítomnosť, ja cítim, že nie som sám. Ja to viem a on sa oslavuje na každom kroku môjho života. Ďakujem. Povedz ma. Moje napomá kapčkolátka. Čo sa mi stalo dnes? Ako sa mi podarilo sa všetkým dostať? Sláva Bohu. Két nap a rezervet megvoltunk, le voltunk beszélve a Ágikával. Boli sme pred dvoma dňami dohodnuté s Ági, že prídeme. Fölkeltem, én olyan beteg voltam. A dnes ráno som vstala. A köhögtem, a láb, na szemeim is folytak, a orrom folyott. Telefonovala som Ági, že žiaľ neviem prísť. Délután mégis bejöttem bennem, hogy hát nem szabad hanni magamot leuralni ezekkel a dolgok. A potom ma napadlo, že nemôžem sa nechať ovládnúť týmito vecami. Fölhívtam vissza Ágikát, hogy mégis eljön. A zavolala som Ági, že predsa len prídem. Amint letettem a telefont, 5 perc múlva rá. A keď som olyan položila... Olyan hipoglikém járt cukrommal. Telefon, tak o 5 minút. Járt kaptam. Na to som dostala hipoglikémiu. Váratlan. Szóval bez dolgod. És akkor aztán mondja, hogy azt megvan... És megvan a bizonyos fószóvalnak a Viliecsica. Ugye én ezt tettem. Ugye, akkor édesebből inni, meg elmondani. De pont akkora időre, mivel négyszer naponta kell szúrnom magam, pont arra időre lett volna ott a következő szúrás is. De hát meg aztán nem lehet csinálni, hogyha amikor vel van a cukorban... Ahogy megjön egy picit. A 4-krát dinnye si pichám injekció, a práve vtedy sa toto asi stalo. És akkor nem lehet a következő adagot, mert
hypoglykemická kóma. Ale nemohla som si dať ďalšiu dávku, lebo by som mohla dostať... Až okor vôd, mikor mohla kieselé na kratu. A práve vtedy, keď už som sa mala chystať... A kondo? A čo tam nefokne? Tudtam, hogy csinálja ezt, hogy minden oldalról... Úgy veszem, hogy tudod, hogy abból ma tudom csak azt én. Jó, szóval el tudják jönni. Hát mondom, akkor sem fogsz kitúlni velem. Nagyobb az, aki bennem van, mint aki a világból van. Hát akkor som ho odhalila, a som mu povedala, že ty so mnou teraz nevybabreš. És akkor fogtam, jött belém a szent, gondolom a Szent Szellemtől az a gondolat, hogy becsomagoltam a mérőműszerem, a inzulin, ennivaló, és útközben autóba mértem, szúrtam értem, és így jutottam ide. Dicsőség az azon. Zavarila som si ten merač cukru aj dávku a potom aj jedlo a vlastne som si to merala a som si pichla tú dávku inzulinu a tak. Hát, tudom azt, hogy a ördög nem akarta semmilyen módon azt, hogy én eljön. Mindent akarát. Nem, že diabol nechce v žiadnom prípade, aby som sem prišla. Köszönöm. De az Úr Jézus akarta. Pán Ježiš to chcel. Pán Ježiš to chcel. Veľmi sme vďační aj Editke, že naštartovala auto. Či Ágike. Ešte budem musieť prezniť. Ten pozitívny postoj. Ty si bola v určitej pozícii duchovnej a teraz si sa, vieš, bola si v tlaku. Tlaku toho tvojho trápenia. A teraz si sa mohla rozhodnúť pre pozitívny postoj alebo pre negatívny. Ale k tomu, aby si urobila ten pozitívny postoj, bolo treba, aby si mala vieru. Aby si uverila Pánovi. Modlila si sa v duchu, prosila si Pána. Blížila si sa srdcom k Pánovi. Nič si nerobila bez Pána. Vidíš? A to je tá závislosť na ňu. A keď my sme závislí, tak my sme vlastne s Pánom Ježišom víťazi. Ale bez Neho ja nemôžem hovoriť, že som víťaz, pretože som kresťan, pretože som sa raz obrátil, pretože raz som prijal učenie, stal som sa členom nejakej exkluzívnej cirkvi, tak ja som víťaz a ja musím pozitívne mysleť. Nie. Ja musím každú tú situáciu prebojovať. Každú tú, do každej tej situácii i s Pánom Ježišom. Ono to vypadá tak, že no ako to tak to budeme drobčiť duchovne. Radšej drobčiť duchovne, ako ísť dozadu. Bolo čudo stav, hogy elveszít menni, no. V takom stave, či obováži sa ísť. Vidíš? A pán ti dal vieru, a nie dozadu, ale dopredu ťa Pán posunie. A to je vlastne ten praktický postoj tej viery. Že v určitej pozícii ty si už duchovne, ty už máš určitú skúsenosť s Pánom a v tejto situácii prichádzajú tlaky, ktoré ťa chcú odsunúť dozadu, hore dole ťa zmietajú, ale ty stojíš pevne a rozhodne sa nie, aby ťa dozadu tlačil, ale vlastne tým pozitívnym vyznaním dôvery Pána Ježiša Krista spolu s ním kročíš dopredu a nie dozadu.